14. kolo československej Molligy bolo špeciálne tým, že fanúšikovia mohli sledovať 4 české a 2 slovenské súboje. Šok zažili hráčky pražskej Slavie v Písku, kde nakúpili 21-33 a nebodovali už vo štvrtom zápase v rade. Písek naopak potvrdzuje vzostupnú formu, keď v odvetnej časti porazil Plzeň aj Most. Tým ťahajú kanonierky Iveta Korešová s Alenou Stelnerovou, ktorá Slavii nasúkala v tomto dueli 11 gólov. Obrovské prekvapenie sa zrodilo aj v Plzni, ktorá v repríze minuloročného finále českého play-off deklasovala Most dvojciferným rozdielom 32-22. V prvom slovenskom súboji Michalovce splnili úlohu favorita na palubovke poslednej stúpavy. Tréner Kostka šetril kanonierku Dvorščákovú, ktorá síce figurovala na súpiske, ale do hry nezasiahla. Úradujúci majster začal z hurta. Po dvoch góloch Kľučkovej viedol v úvode 3-0. Po 10 minútach hry zvýšila Krivokapiť na 6-1 a stúpave nepomohol ani oddychový čas. V 23. minúte Olšavského z Verenky tromi gólmi v rade zvýšili na 9-5, ale domáce odpovedali 6-gólovou šnúrou a do šatní odchádzali s náskokom 16-7. Po zmene strán dostala priamu červenú kartu hostujúca Palušová a Juventa odpovedala sériou 4 striel. V 45. minúte vyhrával domáci celok 24-9 a tréner Kostka dal príležitosť aj hráčkam z druhého sledu. Michalovčanky bez problémov dotiahli duel do víťazného konca a po triumfe 31-16 sú v tabulke 4. o bod pred Pískom. Najlepšou strelkyňou víťazného tímu bola 9-gólová Lívia Kľučková, 5 gólov pridala Anastasia Krivokapič a 4 Natália Dmitrenko. Stúpavu potiahla autorka 4 presných zásahov Melanie Jagodič. Michalovce v tabulke teda poskočili na 4. priečku a na 3. Dunajskú Stredu strácajú len 2 body. Stúpava uzatvára poradie. Pred vyše 1500 divákmi sa rozbehol šláger 14. kola v Šali, kam pricestoval vicemajster z Dunajskej Stredy. Debreho z Verenky sa rýchlo otriasli zo zaváhania v Olomouci, ktoré prišlo po 6-zápasovej víťaznej šnúre a v uplynulom kole si napravili chuť, keď rozstrielali Porubu. Šala, ktorá ešte v októbri zaváhala s Mostom, odtedy neprehrala a napínavý súboj naplnil očakávania vyrovnaného a okulahodiaceho boja vedúceho celku tabulky s tretím. Po vyrovnanom úvode zvýšila v 6. minúte domáca pivotka Koenigová na 3-2 a vylúčenie Kostovej využila Šala na ďalšie 2 presné zásahy, po ktorých viedla v 8. minúte 5-2. O 3 minúty neskôr vyrovnala Elo na 6-6. Po trojgólovej sérii hostiek a po vylúčení Bargovej nasúkali Dunajsko-Strečanky ešte ďalšie 3 kúsky, čo im dalo krídla. Pčolové z Verenky ale zbrane neskladali a po rovnakom kúsku v 20. minúte vyrovnali na 9-9. Bízikova s Desortovou následne posunuli Dac do náskoku 2 gólov, ktorý Šalianky doťahovali a na polčasových 13-14 znížila Vargová. Hneď po prestávke domáce vyrovnali a gól Koenigovej ich opäť posunul do vedenia. Následne sa súperky ťahali gól na gól a dvojgólový náskok vicemajsterkám zabezpečila Erika Rajnohová, ktorá v 47. minúte upravila na 16-19 a o minútu neskôr na 17-20. Šalu začala zrádzať koncovka a čím skôr sa jej hráčky snažili ukrojiť z náskoku súpera a vyrovnať, tým viac expresných a nepresných striel vyslali na skvelú Magerovú v bráne. Skvelý zápas odchytala aj domáca Furgaláková, no tej spoluhráčky pomohli menej. Naopak dopúšťali sa v obrane fatálnych chýb. Dunajská Streda definitívne zlomila zápas na svoju stranu trojgólovou šnúrou, po ktorej 5 minút pred koncom vyhrávala už 24-19. V závere ešte domáce zahodili sedmičku a napokon prehrali 21-26. Najlepšou strelkyňou zápasu bola domáca autorka 8 presných striel Barbora Koenigová. Víťazný tým potiahla 7-gólová Beatrix Elo, 6 pridala Lidia Kosta. Dunajská Streda vybojovala 2 cenné body a oplatila Šali prehru 25-26 z jesenej časti súťaže. Navyše stráca v tabulke na 3. priečke už len bod na 2. Most. Šala si pripísala vôbec prvú Molligovú prehru na domácej palubovke v sezóne, ale zostáva na čele tabulky. V dvoch nedeľnejších stretnutiach veľa gólov nepadalo, Zlín doma zdolal Kinžvard 23-20 a Poruba si poradila s Olomoucom 22-20.